Som Ľubomír Šariský, autor projektu Akadémia grafika a pomáham ľuďom stať sa graficky gramotnými. Grafická gramotnosť je jednou z brán, ktoré vedú k úspechu. Využite moje know-how, ktoré som získal dlhými rokmi praxe. Cenné návody a rady, ktoré vám teraz zadarmo ponúkam. Pýtate sa, ako vytvoriť pekný a pútavý dizajn? Čo k tomu potrebujete? Pre všetkých, ktorí chcú uspieť v tejto oblasti, som pripravil nasledujúcich 10 odporúčaní pre začínajúceho grafika. Nezabúdajte, ak chcete niečo vymyslieť, musíte sa zamyslieť. Veľké vynálezy väčšinou vymysleli ľudia náhodne, ale museli sa zamyslieť. Také guličkové pero. Viete, kto a ako ho vymyslel? Bol to maďarský novinár Laszlo Biora. Pri pohľade na hru detí s hlinenými guličkami si všimol, že keď gulička prejde po vode, necháva za sebou čiaru. To ho inšpirovalo k tomu, aby vymyslel guličkové pero. Aké jednoduché, že? Stačí len vnímať veci okolo seba, premýšľať a byť pripravený na náhody. Ak by Biora nebol pripravený, nevedel písať alebo nežil písmom, nikdy by nebol niečo také vymyslel. Všetky veci vymysleli ľudia, ktorí premýšľali. Dá sa povedať, že si vedeli vhodne spájať súvislosti. Podobne je to aj pri vytváraní grafického dizajnu. Musíte mať stále na pamäti súvislosti a dodržiavať určité pravidlá. Ponúkam vám 10 odporúčaní pre začínajúceho grafika. Medzi nich patrí: ujasnite si účel, vytvorte postupnosť, robte všetko čo najjednoduchšie, zachovajte čitateľnosť, poskytnite grafike priestor na dýchanie, zarovnávajte, zlaďujte farebnosť, stráňte sa tieňou, dodržujte jednotnosť a zosúľaďte vizuálnu a verbálnu stránku. Nie je možné vytvoriť obsah bez toho, aby ste vedeli, čo chceme dosiahnuť. Prvú vec, ktorú si musí každý grafik či dizajner ujasniť, od začiatočníka až po profesionála, je určiť, čo chceme dosiahnuť vytvorením obsahu. K tomu je potrebný dostatok času na premýšľanie, uvažovanie a kladenie otázok. Je potrebné si zostaviť sériu požiadaviek a odpovedí, ako čo najlepšie môže váš dizajn urobiť pozitívny dojem. Zapamätajte si, že najdôležitejšie je získať čo najviac informácií o tom, ako má výsledok vyzerať, prípadne aké požiadavky a nároky má váš klient. Vytvorte si postupnosť. V momente, keď viete, čo chcete dosiahnuť a premýšľaním ste prišli na zopár návrhov, pristúpte k presným postupom. Začnite tento proces tým, že sa pozriete na obsah zblízka. Zvážte všetko, čo chcete použiť. Celý obsah textu, linky a ostatné písané a vizuálne prvky, ktoré budú zahrnuté vo finálnom produkte. Dôkladne posúďte a porovnajte ich dôležitosť. Začnite budovať informačnú postupnosť, čiže takú štruktúru, ktorá bude slúžiť ako váš sprievodca pre elegantný a efektný dizajn. Každý prvok musí mať svoj účel. Nemôže byť len tak hociako vložený do dizajnu, bez toho, aby mal určitú vypovedaciu schopnosť. V jednoduchosti je krása. Veľmi často platí, že menej je viac. Bohužiaľ, u nás pretrváva niekedy mylný názor, že dobrá grafika je farebná, zvýraznená a hlavne musí byť obrovská od okraja po okraj. Neverte tomu. Nezamerajte sa len na formu alebo výraz, ako je to pri umení. Pretože hlavnou funkciou grafického dizajnu je ich pravý opak. Podporiť funkčnosť. Vyhnite sa preto pokušeniu príliš prezdobiť vašu grafiku. Zamerajte sa v prvom rade na obsah. Najúspešnejšie grafiky sa uspokoja so zvýraznením písomnej informácie a vizuálnej stránky bez toho, aby príliš upútavali pozornosť na samotné zvýraznenie. To znamená, že dobrá grafika je často neviditeľná. Dôležitá je čitateľnosť. Jedna z vecí, ktorá sa všeobecne prehliada, je, že text sám o sebe dokáže byť veľavravný a vytvára tzv. Vizuálny hluk. Často vám viac napovie výstižný slogan alebo titulok a všimnete si ho rýchlejšie ako preefektovaný ornament. Existuje niekoľko riešení na zvýšenie čitateľnosti. Vyhnite sa umiestneniu svetlého textu na svetlom pozadí.
alebo tmavého textu na tmavom pozadí. Je to jednoduché a predsa veľa ľudí na to zabúda. Skutočným úskalím nesprávneho používania textu nie je ani tak jeho umiestnenie, ako skôr jeho množstvo. Mnohí majú tendenciu vkladať do textu viac informácií, ako je nevyhnutné. Netreba sa im čudovať, pretože práve komunikácia je ich nástrojom k dosiahnutiu cieľa. Je to však zlé na ceste za dobre navrhnutým dizajnom. Dbajte na to, aby sa v texte nevyskytovali zbytočné slova. Zapamätajte si moje tretie odporúčanie. Zbav sa polovice slov na každej strane a potom sa zbav ešte polovice z toho, čo zostalo. Poskytnite grafike priestor na dýchanie. Vizuálnym a textovým častiam vo svojej grafike poskytnite trocha osobného priestoru. Prázdny priestor je v poriadku, je vlastne priam žiadúci. Tým, že dávate grafike viac priestoru, v ktorej sa môže sa nadýchnúť, zvyšujete účinok najdôležitejších informácií, ako napríklad titulok. Aby ste si boli istí, že vaša grafika má dostatočný priestor, tak si to overte podľa nasledujúcich krokov. Podľa vytvorenej postupnosti si usporiadajte obsah. Nech všetko nasleduje tak, ako má. Informácie jedného druhu nech sú spolu na jednom mieste. Nie je dobre, ak vaše meno bude na začiatku, adresa v strede a telefón na konci. Okraje by mali byť rovnaké po celom obvode a medzery medzi riadkami rovnaké pre jednotný typ písma. Grafické prvky dajte do jednej línie. Existujú síce výnimky, no pre začínajúceho grafika je lepšie byť pri zarovnávaní opatrný. Správne zarovnanie zaistí čistotu a priehľadnosť dizajnu. Tí začínajúci grafici, ktorí dodržia pravidlo pre zarovnanie grafiky, týmto jednoduchým spôsobom v jednej línii, zvyšujú kvalitu svojho dizajnu. Zlate farebnosť. V začiatkoch máte tendenciu až priveľmi používať farby v nádeji, že takto dosiahnete pútavejší vizuálny efekt. Väčšinou je však výsledkom vizuálny chaos. Zvyčajne pri výbere farieb pomáha rozhodovanie sa na základe pocitu. Čím ste graficky gramotnejší, o to skôr dokážete správne zladiť farebnosť. Mali by ste sa zamerať na druh pocitu, aký má váš obsah sprostredkovať. Napríklad, pokiaľ chcete prezentovať energetickejší, humanistickejší tón, treba použiť teplé farby, ako je napríklad oranžová, žltá, červená. Ak chcete vytvoriť chladnejší, profesionálny pocit, vyberte chladnú farbu, ako napríklad fialovú, modrú alebo zelenú, či sivú. Majte však na pamäti aj vedľajší význam jednotlivých farieb pri ich miešaní alebo spájaní, alebo pri použití v určitých častiach grafiky. Napríklad červená farba má aj negatívny význam. Znamená zrušenie alebo chybu. Používajte čo najmenej tieňov. Účelom tieňovania je vytváraním hĺbky prenášať konkrétnu informáciu do popredia. Niekedy je takýto výsledok veľmi efektný a žiadúci. No majte na pamäti, že prílišné tieňovanie môže vyvolať pravý opak. Ak pridávate efekt typu tieňa do každého prvku vo svojej grafike, žiadnej časti neposkytujete rozlíšiteľnosť, ani zvýraznenie. Namiesto toho znovu vytvárate nepotrebný vizuálny chaos. Môj rada znie: efekty sú dobré, ak sa používajú za nejakým konkrétnym účelom, nie pre ne samotné. Usilujte sa o jednotnosť. Jednoducho povedané, ak dva alebo viaceré prvky vašej grafiky majú za úlohu rovnakú funkciu, mali by vyzerať rovnako. Tá istá veľkosť, farba, typ písma. Zosúľaďte vizuálnu a verbálnu stránku. Pre začínajúcich grafikov sa vytváranie grafiky točí hlavne okolo písania a formátovania textu. Grafické prvky sa pridávajú neskôr a majú skôr tendenciu narušovať monotónnosť textu alebo rozloženie strany. Dizajn sa však najlepšie vytvára vtedy, keď sa oboje, aj text, aj vizuálna stránka tvorí naraz. Tak, aby výsledná informácia a celkový obsah boli sprostredkované v pútavejšej podobe. Kladiete si otázku, čo z toho môžem využiť? Nenechajte sa odradiť zložitosťou uvedených odporúčaní. Budem veľmi poctený,
ak tieto moje cenné rady využijete pri práci s grafikou. Pozrite si celé video znova. Nechajte si to uležať v hlave a popremýšľajte nad tým, čo všetko by ste dokázali vytvoriť, ako by ste si vedeli zjednodušiť svoje činnosti, ak by ste to naozaj dobre ovládali. Už o chvíľu sa na pár dní otvoria brány Akadémie grafika. Pre tých, ktorí sú pripravení dozvedieť sa viac a spoznať tajomstva grafickej gramotnosti. Ak vás využívanie tohto krásneho umeleckého remesla zaujalo a vidíte v sebe potenciál úspešného, graficky gramotného človeka, neváhajte a vstúpte do tohto unikátneho programu. Po dobu 8 týždňov sa budeme pravidelne stretávať a postupne vám odovzdám všetky potrebné skúsenosti a vy získate zručnosti na tvorbu grafického dizajnu. Naučite sa pracovať vo svetovo najpoužívanejšom profesionálnom grafickom programe. Získate množstvo bonusov v podobe odborných rád, tipov a návodov, ktoré vám budú nápomocné pri vašej tvorivej práci. Taktiež mám pre vás pripravené aj špeciálne bonusy. Produkty, ktoré si sami navrhnete. Vaši priatelia a známi budú nadšení z toho, ako rýchlo ste získali vedomosti, ktoré vám zostanú navždy. Ktorýkoľvek nový poznatok vám otvára nečakané možnosti uplatnenia nielen vo svete biznisu a umenia, ale dá vám i pocit vlastného uspokojenia a naplnenia. Vašim správnym rozhodnutím sa môžete veľmi skoro stať žiadaným odborníkom v danej oblasti. Teším sa na vás za bránami Akadémie. Nenechajte si ujsť príležitosť, ktorá sa v tomto roku viac nezopakuje. Zbohatnutie nie je výsledkom robenia určitých vecí, ale je to robenie vecí určitým spôsobom. Takýto jedinečný spôsob vám ponúka práve Akadémia grafika profesionál. Nechajte sa vtiahnuť do tajov grafického dizajnu a inšpirujte sa.